Čaute ľudia, zdravím vás na Aldo 10101. Dneska som tu u hry Satan Fidget a mám nový úroveň od kamoža. Volám sa Jiriget a budem dneska meniť svety medzi, mám veľa účtov, takže nejaké sú slabšie, niekedy nejaké silnejšie. Takže práve teraz som nejaká to hospoda dokončila a v škole sme hrali tak po tajomke, takže som do hospodu si. Takže nám do hospoda. Som valačník, neviem prečo mi to tak dalo, ale škoda, že mám takú úroveň, že nemám kúzelníka. Ale jednu úroveň mám takú, čo je od kúzelníka. Tady sa jedna hobička. Tak epiky tu mám, to som si kopol za inteligenciu. Dobre. Tak celá. Kúpim si za zbrojírnu. Tohle tu předáme. 10 hobiček a jenom tolik. Tam toho je. Obratnost. To je epic, takže to nevěděli, jdeme do toho spodu na... ne, podzemko. Musím se postavit, protože nemusím to bíhat mi. Obratnost. Takže nejdeš. Tak si to nevím. Držte mi palce. Blok, ať daj. Blok! To je dost těžké, mám arénu. Si dáme provolku. Jaký silný a dost. Přijeme jeho obratnost. Vyhnutí. Kokos. Jsem to porovnat, krásně. Takže jdeme se odhlásit, jdeme na svět. Sice zpět a jdeme na svět 2. Na kterém se volám Adam 4877 od Tižetka Moša. Teď jsem úroveň, nevím, tak prostě jsem to budal. Takže Adam 4877 a heslo. OK. Takže hospodu těším si, ne, hospodu jsem si hrál v škole, takže takto jeskyně, takto. To je moja postava, 62 úroveň, kterou ještě deslečka, já s tím epikem. Dneska ve škole jsem si koupil takovou super zbraň, zkusím si ji slavit, neprodlužím mi toto hospodu, se musím slavit, jsem úroveň 62. 61 by som zkusil. Na piky som mám viacej epiko, takže by som to zkusil. A práve sa do videa pripojil Turbo Toyn. Turbo. Tak nenatáčaš. Natáčam. Takže teraz máme súboj medzi nejakým debilom. A prehral som to o... Ježiš. Ideme do podzemka. Dobre, čaute. Čaute. Prečo samo preboz, keď si on prišiel? Čo? Prečo ideš preč, keď si on Tak prišiel? ja som sa pozdravil. Hej? Ja som sa, že ideš preč. Takže 5, 2. Skúsime tohto tu pána. Chcem ho jesť. Prosím, podzemku chcem vyhrať. Ne! Toho zostalo iba 71 406 HP. Trošku. Idem hrať na Turbo 1, 2, 3. Aj Turbo ide hrať. O, Shakes and Fagot. Ja som už dohral na mojom účtu. Idem hrať na Turbo 1, 2, 3. Ideme kúknúť na zbrojírna.
tu sú vecičky, nic, také tu je epic, takže nové zboží. Oooo! Čo? Epic 218 týchto. Yes, prstení som dostal. Samo, čo je lepšie? Taká zbraň, sila 200... Samo sila 230 alebo inteligencie 218? Je na Safgame. Ale na válečníkovi? Nie na kúzelníkovi. Na inteligencii. Neviem. Takže teraz ideme na Bohus 1.2.3, ktorú robil Nitus LP, takže si premiel cheaty. Takže ideme na svet 12 a práve Turbotoin hraje na svete 12, hejže? Hej. Hej, že to môžeš dostať všelijaké epiky. Ja som dlho nebol na Bohus 1.2.3, a jak? Ja sa z nič Dlho nebol na Turbo. Jaký som vlastne tu slabá úroveň? 20. 1. Už chvíľu. Ostáva... Počkej, zbroj 1, čo tam bude nové? Tam? Ježi, nikde mám niečo fajné kúpiť v tej zbroji 1. Podaj, ako dlho pôjde. Je mi zima, aj tebe? Čomu? Je zima, ty kokos. Zima. Ideme do sportu Sinclavi. Ja som úroveň 20, skúsime takú 21. Nie, na samo 1055. Ježiš. Sinclavi. 199. Na dve rany vedel. Samo 199 som dlho nebol v koksu. Tak dlho, že aspirin mešalcom sme bojovali proti ceku. Keď ja to stopím a keď sa mi začne tak hospodár, tak som späť. Čaute. Takže ľudia, som späť. A práve sa hospodár nekončila, takže ideme na to. Počkej, to vyhrajem. Moja. Takže idem pokračovať dál. Sinclavi. Slavo. Ringa. No, je to že to som hľadal, takže... Ku 58 by som si skúsil. Takže... A urobiłem pejsę som persona minci. Album, skáte mi album Golem. Čo dáme? Zelený Rex. A fucking bitch. Pirát Pepa Slávik. Počkajte ľudia. Ide. Minutku to ani něco utočíme. Takže... Takže ľudia, v tomto videu sa s vami chcem rozlučiť a budúci diel bude úplne lepší, takže čaute.